sami poriadame ako Slovenské centrum cvičných firiem veľký celoslovenský veľtrh cvičných firiem v Bratislave. Ale sme si vedomi, že nie všetci môžu prísť do Bratislavy, je to aj finančne náročné. A z toho dôvodu počas roka organizujeme, teraz spolu organizujeme aj so školami pre východ, stred a západ, regionálne veľtrhy a kontraktačné dni. A práve tento štvrtok sa v Žiari nad Hronom konal už jubilejný 20. ročník takejto súťaže cvičných firiem žiakov stredných škôl. Tento rok sa tu stretlo 27 cvičných firiem z 18 škôl Banskobystrického, Nitrianského, Trnavského a Košického kraja. Cvičná firma je vlastne odborný predmet praktického zamerania, kde sa žiaci učia podnikať akože, teda založia si svoju vlastnú firmu, zvolia si vedenie, dajú si, teda stanovia si funkcie, stanovia si platy, prihlásia sa do obchodného registra, do sociálnej poisťovne, do zdravotnej poisťovne, na daňový úrad a potom vlastne urobia všetky zakladateľské dokumenty a v podstate urobia si ponuku podľa svojho názvu, zameranie. No a medzi sebou vlastne obchodujú, kupujú, predávajú. Žiaci na tomto veľtrhu sa snažili prezentovať v tom najlepšom svetle, uzatvárať kontrakty a objednávky a zaujať nielen návštevníkov, ale aj porotu. No, mojou prácou momentálne na tomto veľtrhu je sa venovať potenciálnym zákazníkom a robiť pre nich rôzne súťaže a nalákať ich na predaj. A darí sa nám celkom dobre, v predaji máme vysoké čísla a čiže sme spokojní s týmto veľtrhom. Prišli sme s tým, že chceme ľuďom ukázať, že by sa mali naučiť tancovať. Že je to veľmi jednoduché a veľmi pomocné aj pri napríklad chudnutí. Ponúkame rôzne tanečné štýly, ako sú moderné tance, ľudové tance. Máme rôznych tanečných inštruktorov a každý tanečný inštruktor učí iný druh tanca. My sme cvičná firma Fish SRO, sme v podstate nová cvičná firma. Podnikáme s rybárskymi potrebami rôzneho charakteru, ako napríklad udice, navijaky, háčiky a podobne. Porota, väčšinou zložená z pedagógov škôl takéhoto typu, hodnotí a vyberá tých najlepších hneď v 5 kategóriách. O najkrajšie logo firmy, o najlepší slogan, o najlepšiu elektronickú prezentáciu, o najkrajší katalóg a stánok. Keďže podľa pravidiel súťaže každá škola môže získať len jednu cenu v niektorej kategórii, aj keby bola dobrá v troch kategóriách, tým pádom na prvom, druhom a treťom mieste si ocenenia odnieslo až 15 cvičných firiem plus ešte nejaké mimoriadne ocenenia. Zo Žarnovického okresu sa zúčastnila len jedna škola, stredná odborná škola v Žarnovici, ktorá v minulosti získala aj prvé miesta, no tento rok to stačilo len na druhé miesto za najkrajšie logo firmy. Tak nie som sklamaná, ale mohli sme vyhrať aj prvé miesto, ale tak som spokojná aj s druhým, teda, že sme aspoň niečo vyhrali. S logom som spokojná, vytvárali sme to vlastne spoločne. Zaoberáme sa nácvikom ako do reálnej praxe, aby sme sa naučili spoznávať, riešiť nové situácie, aby sme sa učili obchodovať a tak. Som veľmi prekvapená, keďže toto je prvýkrát, čo sme na tejto súťaži a naša firma pôsobí vlastne necelý rok a sme ako dosť prekvapení, že sme vyhrali vlastne, že sme sa umiestnili. Tak. Ako znie ten slogan? Znie krása je vo vnútri. Tento veľtrh sa mi veľmi páči ako celkovo. Na veľtrhu nie som prvýkrát, ale moja trieda a teda tento kolektív, ako sme tu dnes, tak sme tu ako prvýkrát s touto firmou, ale táto firma existovala už aj predtým, ale ako sme tu prvýkrát. Aj keď si zúčastnené decka možno ešte neuvedomujú prospešnosť takýchto aktivít a berú to skôr ako hru, počas týchto 20 rokov nie jeden bývalý žiak a absolvent takýchto veľtrhov pretavil neskôr svoje vedomosti a praktické zručnosti do svojich vlastných firiem a dnes sa môžu píšiť prosperujúcou vlastnou úspešnou firmou v reálnom biznise.